Ahojte priatelia, dneska si robíme polievku a akú? Mexickú. A hlavná ingrediencia bude toto. Fazula. Samozrejme som si ho nehal namočenú cez noc, takže ideme variť. Poďte sa pozrieť. Do fazuly si pridáme jednu lyžičku vegety. Takisto jednu čajovú lyžičku soli. Keďže bude mexická, tak samozrejme tam nemôže chýbať čo? Čili. Ja dám trošku, vy môžete dať viac. Takže kým sa fazulka pekne varí, som si prichystal 3-4 zemiačiky na drobno a 3-4 mrkvy na drobno nakrajať. Potom ich tam pridáme. Priatelia, keď máme uvarenú fazulu, tak pridáme si tam tie zemiaky a mrkvu. Takže keď sa nám to pekne varí, tak pridáme trošku červenej papriky a mletej rasy. A ešte si do tej polievočky pridáme takýto paradajkový pretlak malý. Pekne si to pomiešame. Teraz si tam pridáme pekne klobásku a párok. Takže 2 párky a 1 klobása. Už mi teraz slinky z toho tečú. Ňam. No ešte si tam pridáme trošku horčice. 1 lyžička stačí. A ideme ešte trošku zahustiť. Ešte si tam pridáme takúto kukuricu. Ľavičku na zahustenie si spravíme tak, že si odoberieme vývar. Pridáme tam 1,5 lyžičky polohrubej múky. A 4 strúčiky cesnaku si pretlačíme. A teraz je ten správny čas to pridať do tej našej polievočky. Keď polievočku máme hotovú, tak si môžeme ísť nabrať. No a vyzerá výborne, priatelia. Pozrite na to. Priatelia, dúfam, že sa vám páčil môj ďalší recept. A ďakujem za každý like a odber, ktorý mi dáte. A hlavne vám to varí. Čau, čau.